Čaute ľudia, som Lacikix a vítam vás pri videu, že za 50 odberov, to je taký špeciálne video a tak ideme si dať chili, tak môžu, keby tu došli. Tak, už sú tu. Takže sú také malé, ale pred chvíľkou som si dal také jedno a mleko tu príde. A kto mi tie debiliny nosí, je to môj brat, môžeš prísť, ak chceš. Čaute. No dobre, ale ísť spátky. Ale ne, potom tu môže dojsť. Jo. Strašne to štípe. Neviem, či to bude vidno, že sa červená, ale tak môžeme sa toto pustiť. Dáme si asi túto väčšiu. Už sa červenáš. Asi z týchto drobuliniek je najväčšia táto. Neviem, či to je dobre vidno. Čili. Dobre. Také pidi. Ja to nechcem, no tak... To nájem. No. To moc dobre. No, už sa dosť červenáš. Už to je vidno. Daj si ešte tie všetky do úst. Jasné. Je to strašné. Nezlúzia oči. Ale je trocha, no trocha. Šípe to dosť. No, som napí konečne. No. No, keď dýcham, keď ma to páli. Ja viem. Raz som išiel zžrať chili, a som ho hneď uletel. To máš plúnu, kde si. Ale nemôžeš. Nechceš pohárik? Ja nemôžem dýchať, no to ešte viac páli. No nič moc dobre to video není, ale ak sa vám to páčilo, no, moc to páli, keď radím. Daj si ešte jedno, to ti pomôže. No a ak sa vám toto video páčilo, tak ma podporte lajkom a nejakým ďalším komentárom. No, tak asi z tohoto videa to bude celé to. Asi no. Môžete mi napísať potom, keď budem mať viac odberov, potom ďalší špeciálne video. Alimator. Na to, že to je také malé, to páli. Je to dosť malé. No dobre, no tak zatiaľ. Čaute.